Budúci rozvoj nášho mesta môže do veľkej miery určiť memorandum prijaté na poslednom zasadnutí zastupiteľstva. Ide o memorandum o spolupráci na príprave integrovanej územnej stratégie udržateľného mestského rozvoja miest Komárno a Nové Zámky. Dióhéjban fogalmazva az Európai Unió, az eurofondok, Európai Uniós támogatások esetében. Stručne povedané, Európska únia, eurofondy, dotácie Európskej únie sa posudzujú z hľadiska rozpočtových období. V súčasnosti prebiehajú prípravy na súčasné 6-ročné obdobie. Takzvané mestské oblasti môžu čerpať 8,4% z tohto obrovského balíka peňazí na územie udržateľného mestského rozvoja na určité projekty. Sme radi, že sa nám sem ako Komárnu podarilo zaradiť ako 18. mesto, keďže na Slovensku je len 18 takýchto mestských agrárnych jednotiek. Komárno a Nové Zámky spoločne dokázali využiť túto príležitosť, čo znamená, že v podstate dostávajú hotový balík peňazí, v ktorom môžu napísať dobré a užitočné projekty. Konečná suma sa na základe metodiky ešte len upresňuje, ale dá sa povedať, že do regiónu by mohlo prísť viac ako 25 miliónov eur. Úlohou na najbližšie obdobie je preto pripraviť projekty a v prípade ich úspešnosti začať čerpať finančnú podporu v priebehu 2 až 3 rokov. A memorandum, amivel kimondtuk azt, hogy Komárom, Gyalla, Bajcs és Érsekújvár egy ilyen városi egységet alkot. Memorandum, v ktorom sme uviedli, že Komárno, Hurbanovo, Bajč a Nové Zámky tvoria sústavu území udržateľného mestského rozvoja, sa proces začal. Pripravili sme veľmi rozsiahly niekoľko desiatok stranový dokument, v ktorom sme určili priority, ktoré chceme rozvíjať. Chceme rozvíjať športové zariadenia v Komárne, rôzne služby, komunálne služby, rekonštrukcie v oblasti odpadového hospodárstva a dopravy. Určili sme 5 hlavných priorít a teraz sa stretávajú týmy tzv. Rady pre spoluprácu, ktoré sa dohodli na tom, aké budú tieto smery a začína sa proces prípravy týchto projektov, na základe ktorého budeme môcť do regiónu priniesť viac ako 25 miliónov eur. Majd a régióba tudjunk hozni 25 millió, több mint 25 millió eurót. Ministerstvo dopravy vyčlenilo ďalších 100 miliónov eur pre 18 mestských území udržateľného mestského rozvoja, ktoré budú použité na výstavbu cyklotrás. Elmondható az, hogy a következő években Komáromban éppen ezért egy 2-3 éves idősában. Dá sa povedať, že v najbližších rokoch sa nám v Komárne práve z tohto dôvodu podarí v 2 až 3-ročných intervaloch získať na tento účel dostatok peňazí, aby sme mohli niektoré časti mesta viditeľne spojiť. Preto už teraz pripravujeme projekt cyklistickej dopravy v meste, ktorý presne určí hlavné trasy a koridory, ktoré nám umožnia prepojiť celé mesto do siete a zabezpečiť bezpečnú cyklistickú dopravu. Či už ide o turistov, ktorí sem prichádzajú po turistických trasách, ale hlavne o ľudí, ktorí chodia do práce, ľudí, ktorí chodia do školy, rodiny a tak môžeme z mesta urobiť mesto priateľské k cyklistom.